Takže, všetci si pamätáte inváziu Maročanov do španielskej Ceuty. Áno, tieto zábery, tie šialené zábery tisícov mladých mužov, ktorí prenikajú a doslova búrajú hranice. Takže teraz sa polícia rozhodla reagovať, čo je skvelé, až na to, že namiesto toho, aby reagovali a riešili týchto bláznov, veľmi hlasno, namiesto toho, aby riešili týchto šialených bláznov, sa v skutočnosti snažia zastaviť ľudí z Ceuty, ktorí protestujú proti invázii nelegálnych migrantov. Áno, počuli ste ma správne. Polícia sa rozhodla, že je ich zodpovednosťou zastaviť ľudí z Ceuty, ktorí si myslia, že je niečo zlé na tomto obraze, aby to nemohli povedať. Pretože, priatelia, vítajte v demokracii. Schopnosť slobodne hovoriť proti svojej vláde, ktorá sa vám snaží zničiť život tým, že doslova umožňuje inváziu. Vítajte v dnešnej dobe. Ja som Erika, toto je The Pushback. Bude to zaujímavé. Takže vás asi neprekvapí, že ľudia, ktorí žijú v Ceuте však, v tej malej enkláve vedľa Maroka, ktorú vlastnia alebo kolonizujú Španieli, podľa toho, ako sa na to pozeráte, že sú naozaj unavení z toho, že ich mesto vyzerá ako doslova zasraná diera. Myslím, doslova. Videli ste, ako vyzerá Ceuta po tom, čo tam títo migranti, alebo ak chcete votrelci, prišli a zničili a znesvetili mesto? Myslím, samozrejme, je to nádherný pohľad. Je to presne taký pohľad, o ktorom dúfate, že ho vaše mesto jednoducho príjme ako normu a nebude proti nemu protestovať. Veď čo je na tom zlé? Nie je tu nič odporné. Nie je tu nič na pozeranie. Toto je jednoducho úžasná čistota. Toto je normálne pre mesto, ktoré kedysi tento problém nemalo. Myslím, že ulice sú jednoducho preťažené a je to zrejmé. Samozrejme, toto sú už staršie zábery spred niekoľkých týždňov. Ale pozrite sa, čo sa stalo s morom, s plážou. Mesto, ktoré malo byť krásne prímorské mesto, bolo doslova zneúctené. A opäť by vás možno prekvapilo, že niektorí ľudia z toho nie sú nadšení. Takže to, čo vidíte na týchto záberoch, sú nelegálni migranti, ktorí protestujú, pretože nechcú byť vyhostení. A všimnete si, že... Prestaňte. Naozaj nevidíte veľké množstvo policajtov prítomných na tomto proteste však. Myslím, kde sú policajti? No, zjavne sú zaneprázdnení. Sú zaneprázdnení na inom mieste. Dobre, poďme zistiť, kde sú. Sú tu. Španielom. Veľmi jednoducho, toto je od Vyšegrád 24. Španielská polícia dnes večer v Soleri strieľa do davu. Strieľajú gumové projektily. A nie do týchto davov, ale do týchto davov. Do ľudí zo Solera, ktorí už majú dosť. A ak sa pýtate, čo sú to za pokriky, hovoria, že toto je naša pláž, pretože vás možno prekvapí, keď to počujete. Je to totiž pláž ľudí zo Solera. A nie títo ľudia, ktorí sa rozhodli, že majú Maroka plné zuby, alebo im Maroko poslalo, a tak sú tu, aby prevzali kontrolu. Úprimne je to šialené. Je šialené, že sa španielská polícia rozhodne použiť svoje náboje. Počúvajte. Však? Gumové projektily. V skutočnosti sa nesnažia nikoho zabiť, ale zastaviť ľudí zo Solera, ktorí hovoria, že toto je naša pláž. Proti týmto ľuďom sa rozhodli zasiahnuť. A pravda je, že si nemyslím, že im to veľmi funguje, pretože ľudia zo Solera to jednoducho nechcú ani počuť. Nevzdávajú sa. Nevzdávajú sa a ani by sa nemali vzdať. Pretože to, že ich vláda sklamala, v žiadnom prípade neznamená, že by mali jednoducho prijať svoju novú realitu. Pozrime sa, ako reagujú. Ale najprv krátke slovo od našich sponzorov. Spoločnosti zaoberajúce sa starostlivosťou o pleť radi dávajú veľké sľuby, ktoré nedokážu splniť. Ale keďže ste si určite všimli moju pleť, áno, vidím vás v komentároch, ako si myslíte, že mám 10 rokov, rozhodla som sa, že vám poviem o spoločnosti, ktorú milujem, OneSkin, ktorá nie je obyčajnou firmou na starostlivosť o pleť. Viete, oni sa nikdy nepustili do toho, aby založili firmu na starostlivosť o pleť. Založená 4 vedkyňami s doktorátom v oblasti dlhovekosti, zameriavajú sa na jednu vec: starnutie pokožky.
Rýchle povrchné riešenia nikdy neboli ich cieľom. A keď raz zažijete tú zmenu, už sa nikdy nevrátite späť. Musím vás však varovať. Presvedčila som už takmer každého, koho poznám, aby to začal používať. A presvedčím aj vás. Myslím, že aj tých 10 000 5-hviezdičkových recenzií je celkom presvedčivý. Vznikol na základe viac ako 10 rokov výskumu duhovekosti. OneSkin vám pomáha dosiahnuť čo najzdravšiu pleť, teraz aj s pribúdajúcim vekom. Takže na obmedzený čas vyskúšajte OneSkin so zľavou 15% s kódom MEIRA na oneskin.co/lomka. oneskin.co/meira. To je 15% zľava na oneskin.co s kódom MEIRA. MEIRA. A po nákupe sa vás opýtajú, kde ste o nich počuli. Takže prosím, podporte náš program a povedzte im, že sme vás poslali my. Ďakujeme všetkým našim sponzorom a všetkým ľuďom, ktorí každý deň podporujú náš program. Veľmi si vás vážime. Ale späť k tomu, čo sa deje v Sovete, pretože ako som povedala, fakt, že polícia strieľa na nich a nie na nelegálnych migrantov, nám hovorí všetko, čo potrebujeme vedieť, ale ľudia sa nevzdávajú. Úžasné. Ďakujem. Že sú tam všetci so svojimi španielskými vojkami a všetci vyzerajú šťastne a je to jednoducho proti votrelcom. A úprimne myslím si, že sme nikdy nevideli jasnejší príklad toho, ako nelegálna migrácia vyzerá ako invázia. Takže si to video za chvíľu pozrieme znova. Ale títo ľudia už toho majú dosť tých votrelcov. Chceme sa môcť prechádzať ako ženy a muži a nechceme sa báť o naše mesto a nechceme, aby bolo naše mesto doslova zničené. Vamos! Vieš, mne sa osobne veľmi páči, keď sú ľudia hrdí na svoju krajinu a svoje rodné mesto, alebo odkiaľ pochádzajú. Je to niečo, čo sme stratili. Toľko krajín sa hanbí za to, kým sú. Akože, nie, my sme multikultúrni. Ja hovorím, nie. Choďte s vašou vlajkou. Buďte hrdí. Bojujte za tú vec, ktorú môžete stratiť. Bojujte za ňu. A oni za ňu naozaj bojujú. Myslím tým, že naozaj za ňu bojujú. Teraz sú na plážach a snažia sa zničiť chatrče týchto severoafrických moslimských votrelcov, teda Maročanov. Pozrite sa na nich. Poďme. Ale tá pláž je taká nechutná, špinavá. Pozrite, je úplne zničená. Zničená. Podrž mi to, prosím. Domov Marvego. Samozrejme. Je dôležité si uvedomiť, že existujú dobrí policajti, ktorí zastavujú votrelcov a robia, čo môžu. A toto je dobrý príklad toho. Poďme. Títo chlapci prídu a sú takí namyslení. Opäť tu máme ďalšie zábery ľudí protestujúcich. To je veľa. Myslím, že sa dá povedať, že ľudia v Sote cítili to isté, čo sme cítili my, keď sme videli tie zábery. A to bolo také, nie je to dobre, niečo tu jednoducho nie je v poriadku, ľudia. A myslím si, že toto je celkom jasný príklad toho, čo si myslia. Je tu niekto, kto hovorí po španielsky a vie vysvetliť, čo hovoria? To je veľa ľudí. Myslím, že hovoríme o veľkom množstve ľudí, ktorí vyšli do ulic a hovoria, toto nie je v poriadku. Toto nie je v poriadku. A opäť si spomente na tú deštrukciu, ktorá nastala po tom, čo títo ľudia prišli. Pozrite sa, aké je to desivé. A tie ženy, ktoré prichádzali, myslím, že táto liberálna žena ma naozaj hnevá. Toto bude to video, ktoré jednoducho... Aké je na to slovo? Samovražedná empatia. Liberálna žena, ktorá oslavuje príchod migrantov, bude navždy zapamätaná. Toto je okamih, ktorý zostane navždy v pamäti. A myslím si, že aj v histórii sociálnych médií. Ale pozrite sa na tieto ženy, ktoré tu naozaj hovoria, že sa cítia neisto. Že je to nebezpečné, že je to problematické, že to nie je dobré. Počúvajte túto ženu.
Sme zavretí v domoch. Supermarkety sú. Je tu. Vtrhli k nám. Sme zamknutí v našich domovoch. Supermarkety boli vyrabované. Bezstrašená žena. Civilná ochrana to nezvláda. Potrebujeme naliehavú pomoc. Naozaj, toto je poburujúce. Som obklopená. Bojím sa. Ako by som sa nemala báť? Mám chuť až plakať. Nedá sa. Nedá sa. Naozaj to nezvládneme. Potrebujeme pomoc. Pamätajte, existuje taký falošný príbeh, ktorý hovorí, že musíme sa starať o nevinných, chudobných migrantov, ktorí tak veľmi trpia a bojujú, a pritom by ste sa mali viac starať o svoje ženy. Starajte sa viac o svoje deti, to je všetko. Bodka. Vyberte si, o koho sa staráte. Nie je to o tom, že by ste sa vôbec nestarali o ľudí, ktorí sú migranti, a o týchto mladých mužov, ktorí prišli z Maroka a sú úplne zdraví a v poriadku. Nie sú to oni. Nie sú tým príkladom, ktorý sa nám snažia ukázať ako pointu migrácie. Však jednoducho príjmite všetky tieto nevinné deti. Správne. Tieto deti sú nevinné a nemali by byť vystavené tomu, čo sa deje. Ale otázka znie: ste ochotní zaplatiť cenu za to, že vaše deti alebo vaše ženy budú vystavené niečomu podobnému? Je to otázka, na ktorú budeme musieť odpovedať. Sára, a myslím, že moja odpoveď je celkom jasná. Ďakujem, že tejto záležitosti venujete pozornosť. C.